Moje meno je Iveta Hanzeli, pracujem pre Tom Izrael a dnes vám chcem ukázať krásny apartmán vo Vyšnom Slavkove. Apartmán má skvelú polohu blízko Smokovca, kde sa nachádza aj lyžiarske stredisko pod lesom. Apartmán je súčasťou komplexu, ktorý sa nachádza priamo pod Slavkovským štítom. Nachádza sa v ňom detské ihrisko, reštaurácia, priestor na grilovanie a do budúcna aj wellness. Nachádzame sa v apartmáne o výmere 60 m2, kde je chodba, obývacia miestnosť, kuchyňa, kde môžete stráviť príjemné chvíle s rodinou. Súčasťou apartmánu sú dve spálne, samozrejmosťou je kúpeľňa so sprchovým kútom a WC. Nachádzame sa na čiastočne zastrašenej terase o výmere 40 m2 s príjemným posadením. V blízkosti sa nachádza Aquacity Poprad, Termálpark vo Vrbove, 25 km chodník korunami stromov. Apartmán môžete využiť na celoročné bývanie, rekreačné bývanie alebo ako investičnú nehnuteľnosť celoročnému prenajmu pre turistov vo Vysokých Tatrách. V súčasnosti sa apartmán ponúka na prenájom, kde je o vašich hostí postarané spoľahlivým personálom.